Takže nás hru Saints Row 2. Čo Saints Row 2 je? Takže my sme vlastne teraz utečenci a snažíme sa ujsť z väzenia. Áno, SC continue. Poď, ty debil. Poď. Takto napíšu dostaneš, takto. Poď. No poď. Dostal si? No vidíš. Že to je aj bez toho. Skip do tutoriál. My to všetko vieme a všetko aj poznáme. Proste za to, ale troška mi to laguje, ale mi to nevadí. To kick out the door. No, vykurý. Get the dogs. Patičura, no poď. Dvoch naraz som dám, no. Dvoch naraz. No poď, dvoch naraz. No poď, no. To bolo ošklivé. Co sme udělal, ty piča? Kurý. Sa kurví s hocikým. Dávaj na mňa bacha, ja mám zbraň. Fuck the shit. Máme kloka 12. Zabij ho. Nemajú tu zbraň, nič. Čo to bolo? Ešte R-kom dačo. Ja aj stoličku, či nechcem. Brr. Kde máme? Som to zabudol, preboha. A tu? Či nie? Preboha, ja som to zabudol. Ja som tupelo, ja som to zabudol. Dobre. Tak, sme von! No, ská. Opäť do ryti choďte. Ak dovolíte, použiť menší cheat. Toto sa nedá. Ja viem, že pony. My little pony. Lebo sorry, že sú také lagy, ale teraz natáčam. A vždy mi to laguje, keď natáčam. Dobre. Diugeáce, dobre. Zas som dezertaj cheatov. Yes. Jo, Digo! Oh yeah. Ak chcete, aby som teraz pokračoval v ďalšom party, tak prosím, odberajte, zdieľajte, lajkujte, čau.